tam, že natáča akúsi. Má tam, že natáčanie a chce, akože tam musí už od 9 sa venovať, no, že on chcel ísť, mal zájem prísť na to, či povedal mi, že sa ospravedlňuje pred vama všetkým a že skrátka. Je to smutné, a však žijeme tam, kde žijeme, na Slovensku. Tak. Aby ste vedeli, že... Takže čo, teraz všetci čapice na zem a ideme žobrať, hej? No tak asi. Dáme všetci čapice a ideme žobrať. Pre neho. Nemá peniaze. Nemám peniaze, áno. A prvá niekde prispieje tá sudkyňa. Dobre, tak to povieme. Asi 4 000 čo má mesačne. No, aj A rád. tam má slušný peniaz. No. Je to smutné, pani. To nie je smutné, to je fašistické. To je Nachádzame rozdiel. sa pred Prečo okresným hovoríme súdom smutné? Bratislava Smutné je niečo úplne kde iné. sme Toto tiež nie je 4. smutné. marca očakávali pojednávanie v kauze prezidenta odborovej organizácie železničnej spoločnosti Cargo proti železničnej spoločnosti Cargo, teda voči svojmu zamestnávateľovi, kde prezident odborovej organizácie dostal skončenie pracovného pomeru pre hrubé porušenie pracovnej disciplíny. Hrubé porušenie pracovnej disciplíny sa týkalo toho, že zamestnávateľ ho poslal k lekárovi a na druhý deň dostal výpoveď pre hrubé porušenie pracovnej disciplíny. Odtedy sa pán prezident súdi a jednak oslovil Centrum právnej pomoci. Tu by som chcela povedať, že Centrum právnej pomoci mu pripravilo 3 právne úkony, ktoré v podstate vôbec neboli potrebné, pretože najdôležitejšie je žaloba o určenie neplatnosti skončenia pracovného pomeru. Tam už nie je potrebné, aby sme pojednávali nejaké predbežné opatrenia a rýchle prideľovanie práce. A takisto nie je potrebné, aby sme pojednávali rozhodnutie o skončení pracovného pomeru, pretože skončenie pracovného pomeru nemôže byť rozhodnutím. Skončenie pracovného pomeru sa skončí právnymi úkonmi, buď výpoveďou alebo dohodou, a tieto právne úkony vôbec neovplyvňuje rozhodnutie skončenia pracovného pomeru. Tu je to veľmi zavádzajúce, že Centrum právnej pomoci pripravilo takýto právny úkon. Tiež by som chcela zdôrazniť, že tieto centra právnej pomoci vlastne zavádzajú občanov z titulu toho, že čím viacej právnych úkonov, tým viacej peňazí zo štátneho rozpočtu prichádza na tieto centra právnej pomoci. Takže neslúžia svojmu účelu. Tiež by som chcela povedať, že takéto pojednávanie, ktoré malo byť už druhýkrát, sme očakávali, pretože prvé pojednávanie nám sudkyňa zrušila z titulu, že nie je v spise pracovná zmluva. Ako však môže pripraviť sudca takéto pojednávanie, keď nie je pracovná zmluva? Súdime sa predsa o skončenie pracovného pomeru. Tam predovšetkým musí byť dôkaz pracovná zmluva. A keď nie je pracovná zmluva, tak pán sudca nemôže pojednávať. To je veľmi tiež zavádzajúce pre našu verejnosť, že naša verejnosť sa vôbec nevie dozvedať a vychádzame z toho, že právne vedomie nemá také dokonalé a preto aj súdy zavádzajú občanov, keď pripravia pojednávanie a na pojednávaní sa zistí, že nie je pracovná zmluva a musíme odročiť pojednávanie. Odtedy sa s týmto prípadom zaoberám a bola som aj tu na okresnom súde Bratislava 2, kde som chcela nahliadnúť do spisu. Žiaľ, keď som prišla k informátorke, tak mi povedala, že sudkyňa si zobrala spis. Ako to? Tak som jej napísala. Pani sudkyňa mi odpovedala, že spis je na krajskom súde. Bola som na krajskom súde, kde som si dohadla stretnutie. Tam mi povedali, že prišla som neskoro, pretože oni majú úradné hodiny len do 12. No ale ako to, veď ja som sa dohodla s vami na 12:30. Už nedostávalo mi nič iné, len pondelok zistiť, či pani úradnička bude v práci. Žiaľ, pani úradnička si pondelok, útorok zobrala dovolenku, čiže ja som prišla až v stredu znovu pozrieť na krajský súd do spisu, či sa tam tá pracovná zmluva nachádza a či naše centrá právnej pomoci vedia pripravovať žaloby o skončenie pracovného pomeru. Nuž, keď som prišla v stredu, tak nám povedali, že predsa mi poslali ráno mail, že spis z krajského súdu už odišiel na okresný súd Bratislava. Potom, keď som zisťovala, ako to je, z okresného súdu som dostala vyrozumenie, doporučenie, kde v jednej obálke sa nachádzalo rozhodnutie okresného súdu Bratislava 2 a zároveň aj rozhodnutie krajského súdu. Tu som zistila, že pani sudkyňa v tejto veci, ktorá pojednáva prípad pána prezidenta železničnej spoločnosti odborovej organizácie Cargo,
pani súdkyňa mi dala pokutu 500 € za to, že som po chodbách súdu hovorila, že je zaujatá voči tomuto prípadu. Čiže bola som veľmi prekvapená, že z akého dôvodu a kedy som ja hovorila na chodbách súdu, či pred zamestnancami, alebo či už tu treba až zvonku pred súdom, že súdkyňa je zaujatá. Ale čo sa nachádzalo v druhom liste z krajského súdu, bola som tiež veľmi prekvapená, že krajský súd potvrdil súdkyne, že môže pojednávať, že nie je zaujatá a môže ďalej pokračovať v tejto veci. Nuž, tak som si povedala, nie, ideme ďalej a poslala som na Najvyšší súd, aby celú situáciu prejednal a tiež ako poslankyňa parlamentu, pre ktoré som ako sa dostala z titulu týchto problémov našich zamestnancov na pracoviskách, ktorí nevedia tento pojem ešte pomenovať, lebo keď som sa s tým zaoberala, tak môžem povedať, je Európska únia dávno pred nami a my na Slovensku nedostávame informácie. Európska únia sa už dávno zaoberala problematikou zamestnancov a pojem sa nazval mobbing. Mobbing sa týka zneužívania, sabotovania a zastrašovania v práci, kde zamestnanec, ktorý je slušný a pracovitý, nemá šancu, aby sa mohol realizovať na pracovisku. Takže som prípad posunula na Najvyšší súd a teraz očakávam odpoveď. Zároveň som posunula tento prípad aj ako poslankyňa interpeláciou ministrovi dopravy s tým, aby urobil poriadok zo svojej kompetencie ako ministra dopravy voči železničnej spoločnosti Cargo. Ja myslím, že budúcnosť a históriu, ktorú si Slovensko píše, by konečne malo viesť k lepšiemu, pretože tie hodnoty, ktoré Slovensko a jeho pracujúci si zaslúžia, by sme mali ohodnotiť aj na tých svojich pracoviskách a nemali by sme sa báť a nemali by sme predtým, keď niekoho zastrašujú. Mali by sme to zviditeľňovať, preto vyzývam aj občanov, ako náhle je na pracoviskách nejaké zastrašovanie, zneužívanie, sabotovanie práce, ktoré sa nazýva mobbing, aby sa mi ozvali na môj mail, prípadne na moju webovú stránku www.ritomska.eu. Ďakujem. Ja by som ešte chcel k tej veci. Totiž ja som 40 rokov pracoval na železnici v železničnom sektore. 20 rokov prezidenta odborovej centrály vykonávam. Za 20 rokov pôsobenia ako odborového funkcionára prezidenta som nemal žiadne problémy. Železničnej spoločnosti Slovensko ani na železnici a Slovenskej republiky. Jedine až od tej doby, keď som poukazoval ako odborový funkcionár na chyby zamestnávateľa, že robí tam chybné kroky a nevydáva stránne lístky zamestnancom na pracovisku rušovom DP Nové Mesto a že prerušil potom tam ďalšie výkony rušovom DP a som sa pýtal nadriadených zamestnávateľa, že prečo prerušili výkony v nočnej dobe na 3 hodiny od 24:00 do 3 hodiny a že kto bude zodpovedať za rušové hospodárstvo, kto bude zodpovedať za naftu a kto bude za celkový zverejný majetok rušovom DP. Doslova povedali, že to nie je moja starosť. Tak ja ako odborár som chcel to napraviť, potom tam dávali sme, že prečo, keď nemajú patričné skúšky na riadiť posun rušové DP Nové Mesto váhom a riadia to iba vlakové čety, aj vlakové čety, čo nemôžu, bo predpis to neumožňuje. No tak som v tejto veci upozorňoval, boli sme na porade a od tej doby, ak táto porada vznikla, sme tam odboroví funkcionári v Leopoldove, no a tam od tej doby začalo po mne sa šlapať. Začali ma doslova vysielať ma na psychologické vyšetrenia, ako neviem, nie sú dôvody na to. Ja som normálne zdravý človek, ja som nie psychicky narušený človek, ja
ja som svojprávny, ja nemôžem si dovoliť, aby niekto, obyčajný laik, ktorý je, si dovolil vypracovať proti mne nejakú amnestický dotazník a popísal tam nezmysly, klánstvo, lož, čo sa nezakládá na pravde. To je trestnúhodné. Ja s tým nemôžem súhlasiť, aby si dovolil nejaká jedna osoba, ktorá vypracovala z pomsty, za to, že som ho upozornil na chyby. No tak domám sa pravdy teraz na tomto súde. Bohužiaľ, už je to smutné, že oznámili pani doktorke moje právne zastupkyne, že už sa nebude konať pojednávanie písomne, ale nevieme dôvody. Tí dôvody ja ich nepoznám. Ja by som chcel vedieť, z akých dôvodov títo sú dôvody, či nie sú dôvody, lebo ja to vidím podľa mňa, neboli dôvody, aby sa toto konanie zrušilo, pojednávanie tu Bratislava, okresu Bratislava 2, ale chcem, aby, neviem, kto mi to povie, neviem, či bolo by láskavý okresu Bratislava 2, nám, keď sme už tu v Bratislave, že či sú nám ochotní to povedať. Prečo? Z akých dôvodov? A potom nahľadnúť do spisov, či sa nepotratili aj nejaké spisy. Lebo vidím, že to cestuje. 27. to išlo z Krajského súdu na okresný súd do Bratislavy a prišlo to až v piatok. Pani doktorka zistila až v piatok, keď tu bola posielať ďalšiu žalobu, zistila, že je tam konečne ten spis vrátený z toho Krajského súdu na okresný súd. No a teraz nám oznámili vec, že sa nebude pojednávať, takže neviem, pani doktorka, ako za vhodné uznáte, či bude to, či nám to dajú dnes, alebo nedajú nám to tú informáciu, prečo sa nekonalo. Neviem, no aby potom zase ďalšiu pokutu nám nevyrúbili, lebo tu všetko je možné, nemožné. Za nič, za nič dávajú tu pokuty vám. Ja som prekvapený z toho, čo sa tu deje, lebo ja to vidím, že vy ste dostali neoprávnené pokutu. Neboli dôvody na pokutu. Ja teraz vidím, že skrátka je to tu niečo, neviem, čo si mám o tom mysleť. Či sa budeme sa musieť asi obrátiť na ďalšie inštitúcie a riešiť to. Lebo vidím, že tu skutočne sa tu tejto pravdy ťažko dovoláme. Pôjdeme ešte donútra? Ja by som to Pôjdeme sa popýtať. Môžeme, či sa dostaneme k súdkyni. Áno. Skúsime to? Počkáme vás. Však pôjdeš aj ty? A prečo? Čo si môj zástupca odborov? Príjme, no. Ona nie je povinná informovať dôvody? No je. No tak. No ale nenapísala. Nenapísala dôvody, no tak... No tak si ideme vyšľadať, tak poďme tam. Ale čo my dôvody. budeme tu robiť zo seba nejakých týchto mopslíkov? Poďme. Ja potrebujem si žiť už konečne. Ona je povinná to povedať. Ja som z toho, že si žiť už. Čo mám myslieť na hľadovku? Ja idem asi hľadovku držať. Môžete. Zdravý, srdiačný vodu do seba zobrať. A nie, to je krajina. Ideme pridať, my sa pýtajte. Vypnúť a potom zapnúť, nie sú dlhé videá.